Pozdravujem všetkých, vítam na Chorušovovej zóne. Za chvíľku opäť prídu bratia Reviver, ale dneska sme mali veľa vody, tak sme sa kúpali, ty šebajú s tým foťakom. Takovú pizzu ešte nemal zaberenie. Nie, že sa bude skopovať. Dneska keby si chcel uvidieť zlaté prasiatko, dvakrát som sa kúpala, hej. Neboj sa nejaké chceš, tak sa pomilujeme na polohu Oríš, to vieš ako? Že ty budeš ležať na posteli, ti budem celú noc nedostupná, dobre môj? Pokiaľ lapíme VIP zónu, môj zlatý. Trapíme sa, bo pajte tu, gadžovky. Vy sa nechcete rodiť a my už nevládzeme, naozaj. A teraz mi dievka rodila na tesársky reta, sme boli do nemocnice a hovoríme, pán primár, už sa dá co narodilo, ta nie? Máte dvojičky, nehovorte, pán doktor. Jedno si zabaľ pozornosť podniku, hej. Však toľko detí máme, čo na smeny spíme. A tu teľo dievčata, čo ste také smutné? Hasičáre išli preč a jedného vrabčiaka tam máte. Stíhaš, môj zlatý? Vyzeráš jak Brad Pitt, hej, ale úsmev má jak Shirley Monroe, hej. A to tá vedľa teba blondinka pekná, čo má červené trička, patrí do zeme a plače. Ta čo si je zrobil? Herečko moja, nech sa ti darí, že by si toho roku dvojičky chytila na prvý ťah. Nech sa ti naozaj splní všetko, čo sa ale vidí. Aj to tá čaja, ahoj. Sa len tak premávaš číľom, hľadaš dačo. Šťastie, pekná gadžovka. Keď pozerám na ňu, nemám nutkanie kradnúť, tak ma upokojuje. Ďalší pekný osamelý, s manželkou, či voľnobeh. Manželia. Pekne, ešte dvakrát sa usmeja som na teba, hej. Ale vidno, že veľa nezarobí, bo hodinku nosí z prvého príjmania, tá čo? Kríza aj na vás uderila, nech sa ti dári, lásky, ale sympáčak. Keď pozerám na ňo, nemám nutkanie kradnúť, tak ma upokojuje, hej. Neškrábaj sa, nevyprovokuješ ma, môj zlatý, hej. Teraz, čo sme sa more došalili, takú švekru som nedobrú mala, že by ju Gagarin pomiloval, kde teraz do vzduchu lieta. Utekala som do sušedu, tam sušedu. Daj ešte z vedre vody, tá na co, Ranko, však máte studňu. Však studňu mávne svokra, do nej spadla lava, terči, treba ju zaliať, hej. Bo za švekru musíte nakladať ja so spietinkou, nareza zviaza za ruci z ju do vody, hej. I tak moja pošla do večných hloví. Pani, mocno ste šumná, čo tam sedíte pod tým, stanky. Tam gadžovka sa, a ty čiň? Ja. Hej, ty sám ja. Hľadaš niekoho? Tá ty už dneška nenájdeš. To nevádí, ale mám dzivku pre teba, nemá jedno oko, môžeš ju volať jasno očko, keby si chcel. A si stadí? Nie. Ta skadzi si? Neznáš? Ja tiež bývam v Šadzi, jak aj ty môže, hej. A vieš, jak ma volajú? Chrypka, každý ma už má. Tak dúfam, že aj tebe sa pošťastie. Jak sa voláš meny? Meno, ty? Neznáš? Tak co, máš papíre, ZTP, všetko? Na teba som tvoja čarná mandolinka, neboj sa nič, už mi neutekneš, môj zlatý. Chlapec ani nezná, či je dneska tu. Hlavná vec, že si šťastný. I my sme tak šťastní. Pokiaľ vy gadžovia pracujete, my sa máme dobre, naozaj. A teraz sme boli do Ameriky, chytil nás oni, ktorí, kde idete? Za Obahomom, to nás púšťajú cez hranice. Hovorí, nemôžete tam chodiť. Máte papiere povolenia. Nie, Kripancon, ja ti poviem pravdu. My ideme Bushovi na pohreb. A ten ktorý, nie od ciganiceme, však Bush nezomrel. My toľko počakáme, len nás púšťajú cez hranici. Tak som utekala, čo mi normálne pánkrát na serváca vyskočil. Hej, čo teľo chodíš, chlapče? Z jednej strany na druhú asi kably hľadá. Hliníkové som ti nechala, iba mediu som vzala, hej. Taká som šťastná, bo kazali, že podium sa rozoberá až nad ránom, no. Len volil starosta investovať hliníkové, nie také železné, bože plánov predáva železo, hej. Išlo dole, tak sa trapujeme. Len teraz, čo sa mi stalo, normálne by ste neverili. Prišla panička zo sociálku, ktorá Aranko, ideme vás písať, čo vám voda zobrala, keď tak na vás v jarovnici jak prudko uderila. Dobre, že šiše od kaveja v tej kancelárni zobudila. Píšte, co mi voda vžala, dik. Ľadničku, mikrovonku, počíta, DVDčko, hifu, vežu, vysavači. Hovorí, počkaj, všetko diktuješ, ale ty si nikdy nemala k tomu elektriku. Napíšte elektriku, voda vžala, hej.
Dobre, že ste mi pripomenovali, ale trapíme sa. Teľo ste nasadili bandurky, nestíhame zberať za vami, hej? A bola som s deťami u poľu, Pane Bože. Ty si taký dobrý, tak nemôžeš urobiť, že by mesiac jasnejšie svietil, aby som videla na šoriky pod mešebu ten dlúbak, no. Ale jak došol políca, jak me čapnul s bendrekom po krížom, hovorím, jaj, Pane Bože, až tak jasno nemuselo buď, hej. Tak me uderil, čo ma zablokoval, hej, vy pekne ste dvojičky, vy dve. To ta nerozumela. Do you speak English, dvojička? Ja za to nerozumím, hej, ale si pekná. Vidno, že sedíte v kancelárni, bo máte ofinku do jednej strany od ventilátora, moja zlatá, hej. Vidno, že si nesadila, že by si toho roku dvojičky lapila na prvý ťah, moja, hej. Naozaj šumná, určite čakajú. Vidíte, do súdneho dňa. Ty keby si me mal znasilniť, a počekam sebe do vily, môj zlatý. Ale to nevadí. Si sympatiák, ty raz pochopíš, môj zlatý. Ja mám zete pečko, papiere od hlavy, ja som šťastná. Ukáž ma legačovky, jedno, co vám poviem. Vy môžete mať všetké vysoké školy, nič vám nepomôže, pokiaľ vy pochopíte paragraf, my ho ovládame. V tom nás nikto nepredbehne. Keď by ste sedeli v škole non-stop, ale teraz učiteľka tak dala do mne nervy, bo prichádza september, ja sa zbeším, bo zase deti musia chodiť do školy, nebude kto mať chodiť na železo. Ale čo sa nám stalo? Prišla pani, že keď nezamestnujem deti, že čo robia kriminalitu, zoberú do ústavu, ktoré moje deti v živote by nepošli gačom kradnúť, keď im nepovie. Ale ktorý musí zamestnovať. Berti, pôjdeš do obchodu, kúpiš DVD, prehrávač, pustím deťom filmy Mimóni, budú patrieť na Mimóni, nepôjdu robiť kriminality. Ide Berte do obchodu, ktorý, pán predávač, predaj DVD. Dobre, jakú značku? Soniky, Panasoniky. A Bertu, ktorý, nejedno, co mi predáte, hlavná vec, že by sa to zakruťalo. Videl predávať, že Berti Dilino nepredal mu dvojplatničku váriť, keď si jedno, to jedno. Ide domu, že raduje a švekra, ktorý kúpil si? No a nie, na 2 DVDčky, 7 stupne rýchlosti, akciová cena. Tam púšťaj filmy. Zapnú dvojplatničku, dal DVD, všetko sa rozceklo dolu kredence a švekra, ktorý, no, ja viela, že ty, Dilino, však ty si nekúpil DVD, ale napaľovačku, môj zlatý, no keby glupota kvitla Berti Orgovan, nehoríme chlapci, bo veľo dymu tu. To čisto jak u nás jarovnícoch, to čo to je, hej, Reviver, horíme? Sám nezna, tak sa nešme, bo ja perša budem ugrilovaná, hej. Ale ja mám rada autentiku, dym tam i tam, hej, ale aspoň komáre nelitajú, bo žeru jak frat. Neviela som, že tu teľon. Co chceš, chlapče? Nič, ja že dačo mi hutoríš. Nie, neboj sa nič, ty. Foď ho, môj zlat. A ty si veľmi pekný, naozaj. Krásne sa usmievaš, si sám tu dneska predpokladám. Nie? A kde tvoja pijana? Čuje, čo nehutorí zo mnou, čo si ako tleba, hej, hutorí zo mnou, chlapče. Taký pekný, zase ten co kablami, co hľadaš? To hľada, tá nájde, hej, aha, ovládači, ja mám také, a nie asi od toho prístroju, hej. Pekný chlapec, naozaj naj sa ti darí, chlapče, že by si išiel do dochodku 90 rokov, ja po základnej škole s decmi zaše, hej. Ale neviem, či ste čuli, už nebudeme mať kvôli emigrantom i poisťovne ani doktorov od septembri. Už len že budeme uzdravovať cez televízor, ale musíte mať plazmu obrazovku, aby prešlo na vás HD kvalita uzdravenia. Už ani cez set-top box sa nebude prekladať signál. My zobrali na splatky homokredit, šedelíme doma. Zjavil sa doktor na obrazovke, ktorý ľudia, teraz vás budem na diaľku uzdravovať a sa dajte ruku na miesto, ktoré máte postihnuté. Prenesiem signál uzdravenia. Ja dala na srdcie, bo ja sklamaná z lásky, ale pozerám, co Berti robia, jemu ruky do gači padajú, hej. Hovorím, more, ty nedočuješ to, doktor hutorí. On ide uzdravovať, neoživovať, môj zlatý. Tebe nepomôže, choď by krupobyče uderilo, hej, gačurikovia. No a nakoniec mi doktor predpísal rehabilitáciu, no, plukače vo vodze.
Ja nabela do akvacity s deťami do bazény, gačovia z vody, rezerváciu me mali, hej. Ja sme sa začali kúpať čisto bahené kúpele. Príde plaču 3 vonka z vody. Teraz, keď som sa rozplávala na akvabelu, povieš vonku, začal vypúšťať bazénu, nestiahlo mojo tangy gači do rúrany. Ostala som na dne a teraz zvon, ta jak si budem ucekovať? Hola kolo bazény, ešte šťastie, že kolo bazény máte tabličky s napisami, tam som sa len zahaľovala. Takže plavči smiel, tom čo sa šmeješ? Nikda si nevidel holé ženy, ktoré holé ženy, hej. Nevčítam to tie tabličky s napisami a ste sa pozakrývali, tak čo na nich také smiešný? Na zadku máte tabličku s napisom pre začiatočníkov a na predku hĺbka na 2 metre, moja zlatá, hej. Vidíte, co to 3. stupeň ohrozenia? Keď neviete čítať gačovia. Tak som sa zahambela, ale to nevadí, tam budem rozumieť, že znám, takoj budem robiť na VPP, môj zlatý. Chodíš do roboty, či nie? Chodím. Tak kde, na Farský úrad? No, aj tam. A kde robíš? No. Čechy? Slovensko. Veci, keľo mám s tebou bude 18, keď prídeš, hej. Paj, Zedo šiel vám ličné zuby má byť, čo chcel robiť, hej. Nebuď Zedu, tu už len modlitebnú knižku a luk zapni sebe večer, hej. Na co duma, nie Zedo, nie chlapče. To nie jak ty, čo stojíš tu jak SBS-kar, hej. Na čo to znamená SBS? Stále bez sexu, fešaku, hej. Dúfam, že v tvojom prípade to nebude, aspoň máš foťak. Fú lepší jak Tamagotchi, keby si še bavil, hej. Čo gačovky mojo, na čisto horor, čo teraz sa do skutočnosti stalo, tak som sa rozčulila, policajti chodia šadiť aj my, bo keby nás nebolo ani robotu nemajú, ale teraz sme kúpili nový motor Harburga, tak sme turovali. Policaj s palačinkárku machal, museli mu zastaviť švekra, ktorý neboješ, mám tu všetko pod kontrolou, stiahla okienko, ktorý pochválený, buď pán policaj. Policaj, ten na veky jame vodický preukaz, jo ja to co to? Ta idete do motora, neznáte tam, buďte konkrétny, pán policaj. To je taká kartička jak do doktora, no. Len s tým, že tam máte svoju fotku na identifikáciu, aby ste še mohli poidentifikovať. A ten, no, takoj si mal hovoriť. Začala hrebať do kabelky, vyťahla zrkadlo, pozrela še do neho, videla svoju fotku, svoj odraz. Dala policajtovi, on še pozrel, videl svoju fotku, svoj odraz a hovorí, pán kolega, pokračujte v jazde, hej. More, tak me turovali, čo more, koniec života bolo, hej. Až kozmody sme strelili, normálne. Ale inakšie si hľadám chlapa. Ale musí byť jak štros, čo plano vidia, zobere všetko. Dúfam, že to nájde. Pán, takto prišiel ku ním, tohto. Žienky, tohto prišiel ten treci. Neznám. Neznáš, kto to boli sami, pán, tohto. To kto tam? Farár. Otec duchovný pochválený, tá co v Bílim dneška, nechováme tam v Bílim, to nevadí. To nič, môj zlat, ale sympatiak, aspoň vidíš, že nohy má také po kolenách. S nami ideš, nečujem sa, ide so mnou. Môžeš prísť do mňa, bo dvere mám otvorené, bo dvere nemám. Tak keby si chcel, veľmi rada ťa privítam a spolu skočíme dneska bungee jumping, dobre? Neboj sa nič, môj zlatý. Tak, pivečko, také malé a už pľoga. Už si mala 14. Bo vyzeráš na 12, moja. Ale rodiť by si mohla, bo moja dzivka v 13 už má 4 deti. No, vidíš, moja. Nie tvoje, tá teraz nie odžubi. Tvojo? Tá ty môžeš, hej, i daj malému, že by lepšie spalo, hej. Bo se šmejíte, ale teraz doktorka, co sme boli, tá deťom predpísalo suché mlíko Nutrilon. More 7 €. Tá co ste, takú alergiu chytilo, čo sa nadýchnuť nemohla. Kúpila som mu čučo za €, špí mi 2 týždne. Deťom treba dávať biobazu, hej. Daj pivo, budeš mať prázdniny 2 týždne. Paj švekra volá prúser, hej. Kazala som si, že treba hutoreť pravdu. Takže, pajkeľo, za mnou prišli mandolinky, či čo to, muchy? Ja še kúpala, pajkeľu, ich priťahujem. Takže opäť, bratia z Reviveru, idete hrať ešte. Okrem už ma obklúčili, hrajte všetko, hej. Reviveru tam sa nenachádza toto, nie? No poď, jak sa volá? Koník, malý skokan, jak sa volá? Jak ťa volajú? Koník! Koník! Joj, toto vlasy by som pletla celý večer, ty môj kandráty, kaňure. Hej, neskutočne sympaticky, zaď budem cehodná. Neboj, naozaj. Toto asi tú blatanku si pamätáme my skôr, nie?
To Zeci tak hraje, jak ty tam hraje. Ja, jaký si krásny v skutočnosti, zabudem tehotná. Ale na teba spomínam vždycky s láskou, jak si ma minule viezol do dávka a kázal mi Aranko, so mnou zažiješ pikantný sex a na co zrobil rucujme do pokrivy. Nie, môj zlatý. Všetko dobre ti prajem. A nejdeš si s nami zaspievať? Hej! Takže Aranke venujeme nasledujúcu pesničku. Dnes mám rande s Arankou.